Týden, už 10 let. No, chlapci, myslím, že bude treba vymalovať. Čo? Obývačku? No, všetko. Steny, strop, rámy, všetko. No. Je pravda, že je to tu nejaké ošúchané? A akú farbu by si chcela? Ešte neviem. Mne by sa páčila jednofarebná červená. Jednofarebná červená? No, alebo jednofarebná modrá. Jednofarebná modrá. No a čo je to zlé? No, nie, ale jednofarebná modrá alebo jednofarebná červená neexistujú. Akože nie. No tak mama, ty myslíš, že jednofarebná červená a jednofarebná modrá nie sú farby? Hovorí sa červená alebo modrá. No, nie jednofarebná červená a jednofarebná modrá. Prečo? No tak lebo červená je červená a modrá je modrá. Netreba hovoriť, že jednofarebná. Farba je vždy jednofarebná. Farba je vždy jednofarebná? No áno. A takže fialová je jednofarebná farba? Áno. Aha, a bordová je tiež jednofarebná farba? Áno. A keď zmiešam fialovú a bordovú, tak vznikne jednofarebná farba? No tak fialová a bordová sú dosť podobné farby. Tak žltá a hnedá. Tak to bude žltohnedá. Jednofarebná žltohnedá? Olino, teraz sme ti to vysvetlili. Farba je vždy jednofarebná. Aj svetlé farby? Všetky farby. Pozri sa, natrli by sme trebárs steny na žlto, stropy na zeleno. Budú to dve farby, ale každá z nich je jednofarebná. Steny na žlto a stropy na zeleno, to nie je veľmi vkusné. Ale ja viem, to bol len taký príklad. Nechceme natierať steny na žlto. Nechcete natrieť steny na žlto? Nie, bol to len príklad dvoch jednofarebných, ale rôznych farieb. Počkaj, takže farba môže byť jednofarebná, ale rôzna zároveň, to nechápem. Vieš čo, nechaj tak. Lezieš mi na nervy. Zabudni na to. Počkaj, veď sme sa ešte nerozprávali o bielej, lebo podľa mňa biela nie je farba, pretože nemá žiadnu farbu. Ale kašli na to, aj tak nebudeme malovať. Si mi to absolútne sprotivil. On ma vie tak vytočiť, tak ma vie vytočiť. Mne by sa páčila tá jednofarebná červená. Alebo čierna. To je si pán.